Poďme radšej na pohreb. Čierna farba mi pristane najlepšie. Aj na to príde. Ty ma skoro privedieš do krobu. Deti, kde mám slanený klobúk? Tvoja milovaná dcera ho použila. Použila? Na čo? Na hnízdo. Matia v ňom rodila. Kedy si ho chcel? Čo je to teď známy? Slušne povedané, ho to vyvážne. A ty si v ňom pacient. Čo to máš na nohách? Dej sa! Dej sa, si to nikto nepřijde. Ale prečo si obul každú topánku inú? Lebo tí druhý ma bolia odplatiť. Xkrát som ti povedala, aby si dal odstrániť. Čo si dal odstrániť? Si nevšťastný. Hej, ten začne topánky. Oco, aby si ty elegantný švíha. Musíme ísť. Cesta do Pačingolovej trvá najmenej 3 hodiny. Ešte si musím načesať série. No. Ale tak poď, my zatiaľ nahrejeme mašinu. A čo bude s Cvokým? No, ale Cvoký ide s nami. Bez nás sa bude patriť. Dáme ho k susedom. Dobre, len sa už pomáhajte. Dúfam, že naskočí. Večera posíkača. Bol súdeň. Myslí, že presledujú. No toto, ešte tu ísť. Asi je vybyťák. Vidíte, ako mi ho videl? Veď už od pořadku ti zaráži. Tak ja by som vyhodil rýchlo. No, teraz pred nohakom nikdy nezastanem. Ešte šťastie, že sa spol motor. Ale dá. Prosím, otec. No, výnimočne môžeš tam zavon a vyhodiť rýchlosť. Ja zatiaľ nalejem benzín do karburátora. No. To je v poriadku, že to až tak vidí? To veru nie je. Proste, draga, to je tak pridal. Len sa nevyhrázaj, lebo nepochodíš. A čo je? Mašina nám trucuje. Vidím, je prasknutá kartanová hriadeľ. No, stačí sa pozrieť a vieme, čo To je to zakaté. Jednoducho zakaté. Nepoučuj ma, ty štúpel. Čo by sme mali podmysliť? Rozoberieme to celé a hotovo. Sem s nástrojmi. Ale my by sme mali to Krasinovie. Ale ak musíte ísť, choďte radšej pešo, to nebude učalko. Že nie? Haha, poletí to ako strieborný jaguár. Vlastní, aj toto. Tak, porozprávajte to a rozpriete to. Za čo robíš? Popraviť, drahá. No, veku. Vieš, aký to bude sviatok, až sa trávku pomôžeme. Meškáme. Ale to je Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo je, kurčak? Zas sa rozoberáte auto? Ale už je to hotové, pán doktor. Toto. Hej, tam lečiete ten ventilátor. A nechce ihrisko. To je automechanie vždy. Nahovára si, že automechanik, ale nie je nebezpečný. Šťastnú cestu. Ďakujeme. Gejza, povedz,
Nebude tá vrtuľa v tom voze chýbať? Teraz už nie. Že on má nejakú veľkú poruchu? To nie, len práve teraz mu amputovali srdce. Gejza, upozorňujem, že na neskoro 6. musíme byť na to. Dobre, viem, idem zavolať autoservis. Či to má umyť? Tým ultrapráčkom. Ultra krátke vlny, už to mám. Vieš, sa ti nebojte, ty co, ja všetko dobre som ti povedala. Zatiaľ dávajte pozor na kľúčiaci. Otec, príde zúzemnenie, je už ušedol. Ozaj, čvoky, zapni mi si raz. To už nebude mať pokoj v tomto prekliatom dome. Prosím. Drahý pán sused, mohol by som na pár minút dostať späť môjho psa. Nech sa páči. Odľa. Manželka vám to nezažije. Ďakujem. O chvíľku vám to priniesie. No ma upokojuje. Páda, čo si tu urobil s mojou ľuditou? Rukou šíbení tu, na ktorej je mikrofón. Pozri. Krásne. Ako teraz ja budem čítať ryby? Ako doteraz. Môžeš hovoriť. Haló, tu rádio stanica Miatka. Mlčí, ty Aladár, ako sa volá? NZPRI, Rároha. Ako sa to rozprávaš, strašníko? Správaj sa slušne, sopiak. Rároha. No, toto? Nerozumieš. Povedal, že veľmi rád rozpráva v hádankách. To je iné. Ale ako mu mám povedať, aby nehovoril to zrýchlenou rečou? Roztrnom. Roztrno. Už zasa prosíkaš. Čože? Už zasa prosíkaš. Ešte hovorí po novom. Tých rečí prosíka znamená problematické signály country a šum. Čerta! Už hovoríš po vašom a pýtam sa, už zasa prosíkaš, modlitkáš, žoprojíš. No, teda prečo majú moje drobné žiadosti zaťažovať? To som nepovedal. Len by som chcel vedieť, čo by si potreboval. Nech zasnem. Nový motor by som potreboval. Auto? To sme sa učili v náuke o primitívnych prístrojoch